Čaute ľudia, dneska vás vítam u dnešného videa a dneska hráme GTAčko po dlhej dobe. A dneska budeme robiť zle v mestečku, čiže toto som ja. Tento môj avatar, viem, že toto je také bad, ale nevadí. Mám tu takéto autíčka. Toto je také, no, tak bolo fríčko, tak okej. Šporťaky, toto veľmi, Gentorno to používam často. Toto neviem, jak sa mi to zjavilo, ale okej. Toto tiež. Ale ja si dneska si berem moju GB200. Čiže idem na to. Dala som za ňu asi 1 000 000, možno. Ok, je to posvietenie, neviem či vidíte. Tak dneska ideme robiť zlé mestečku. Dneska sa chcem naučiť troška Tokyo Drifty urobiť. A aby sme neboli takí, že divní typci, tak ja si k tomu musím pustiť hudbu. To si nikto nevidel, ideme ďalej. Problém je, že mňa to zatáča. Ok, ideme ešte raz. Yes. Už to chytá, lenže problém je, že ja sa porad otočím, ja to nechcem tak. Ne, chudiatko. Ja to nechcem tak, ja to proste... Toto je príležitosť urobiť jump a pritom si dáme hudbu. Čiže... Ako motor je trocha upgradenutý, neviem koľko. Mohli by sme ísť. Yes! Ale pekne. Nemyslíš vážne. When I live with Tokyo. Ľudia. Tohto som sa obávala najviac, ja som tu Nemyslíš vážne. Toč. Ja potrebujem pomoc. Help me. Neprepchám. Yes! Ne. Trocha sa musím vyrovnať, Áno.
Ne, musím to dať do garáže. Musím zavolať týpkovi. Toto, aby mi robil ten týpek kontakty. Prvý fail sa mi stane takýto. To čo je? Toto. Musím zavolať zasa onemu tomuto. Mosmutarel. A ešte k tomu nedvíha. No ešte zruši. Tak toto nemal. Toto nemal. Toto nemal. Tento ani preskočiť nevie. No vidíš, že to ide. To je za moja mechanika, toto čo je? Dobre, ešte raz voláme. Mechanika. A keď ani ten mi nedvihne, tak uvidia. Ma zruší? Ale ja to auto potrebujem. Hej, to čo je toto? Tak ty si nemal, toto si nemal. Po mne ide 5 hviezdičok, tak toto je tope. Toto nie je dobré. Ľudia, 5 hviezdičok. Viete, čo to je? Môže sa pozrieť hore do pravého rohu. Najviac hviezdičok, ako sa dá. Za to, že zadriftujem, za to, že púšťam Tokio. Čo je? A už sa drifty sú lepšie, popravde. Oni sú Ahoj. Bye bye. No ale problém bude, že oni sú všade. Idem na Montchiliard. Všade sú. Neučíte im. To sa nedá. Aj tu budú zasa. Oni to, čo robí ten NPCčko. Kvôli NPCčku zostechla, to čo je? Zabavuje sa. A ja volám tomu môjmu
Na zdravíčko. Ja volám tomu môjmu mechanikovi, nech mi donesie to auto. To bola moja jediná láska. To bolo asi moje najviac... Ty robíš zo mňa srandu. To auto ja potrebujem. Bobby, typci, preto to nemám rada. To vôbec je vážne fakt real. Až ma to spadne tuto. What the fuck? Keďže lepšie ma to spadnúť nemohlo. Ahojte. Musíme urobiť parkour. Ale ani parkour nevie urobiť. Toto je moja postava. Ani parkour nevie urobiť. Musím ich normálne takto posledovať jak človek. On je normálny. Ja to chcem... Oh my god. Väčšieho psychopata neviem nájsť. Však toto je psychopat prvého stupňa. A kde sú? Takže toto vážne, takéto auta. Mám takýto šrot zebr. Dobre, už ide mi auto. Zase to nie mal za lepšie, než hen tak raksne. Aha. Fakerčúka. Biau. No poď. Bežíme, keď sa bežíme. Poď. Kaj. Vidíte, aký je hrdý? Ale aspoň schudne, no. Pozrite, koľko nabehal, ešte sa nevzdal. A už sa vzdal. Ojojoj. Ty vole. Zadarmo auto, okej. Ja idem patrať po mojom autíčku. Tu by malo byť. Idem nájsť. Ale no tak toto mi nemôžete robiť takéto veci. Takto ničiť. Autíčko to nie. Takto mi ho dať a ja nemôžem vycúvať. Ja som, že toto bolo najmenšie auto na predaj. Jak si môžu hen taký malý vchod oni dať? No ani môjim autom nedokážeš ísť. No to keď to auto odkiaľ nedostiahne. Tak ja potrebujem zavolať teraz jednu vec a keď mi nedvihne, tak uvidí. Tak menšie drifty. Akože vážne. Mám nervy na ňou už, lebo ja to tu roztrískam. Ja to tu roztrískam už.
To sa akože môže diať. Hýbaj, hýbaj. Im ho vyslobodiť. Tu je moje. Vidíte, aké pekné podsvietenie má? Tu všetko kvôli vám. Ak sa tu prepchám... Áno. Yes! Tu by bol vonkajšok. Ja musím... Poď. No tak. Toto čo je? Ale na dobrej ceste sme. Už by sme aj tak neprešli. Vyskúšam ho tak demolovať, že sa tak prepchám. Yes. Ale to nedám. Nikdy. V živote. Sa tak. Jedine? Že by som sa rozbehla, že by ma to tak prekoprclo. Lebo to ťa môže bamcnúť. Yes. Bamcni ma, prosím, kapota. To čo je? Bamcni ma. Najväčší fail. No, jo. Yes, prekopni ma, budem ti taká vďačná. Prosím. Gumy. Aha. Yes. Ono to tam bolo. Toto čo je? To najväčší fail. Aký mohol kedy byť. Yes! Je to tam.
Ľudia, videli ste to? Ľudia. Tak toto si zaslúži veľký like. Ja som to dala. Kámo, ja som to dala. Yes. Neprídem o 1 000 000. Yes. Yes. Neprídem o 1 000 000, neprídem o 1 000 000, na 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 na. Neprídem o 1 000 000, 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 na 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 na. Ježiš, ja sa tak teším. Neprídem o 1 000 000, neprídem o 1 000 000. Ideme do garáže, tam sa mi to auto opraví. Áno, opraví sa mi. Yes, je to tam. Už nikdy v živote by som toto auto už ho nikdy nebudem nikam púšťať. Jaj. Ja to neviem predýchať. Ale môžeme ísť vyskúšať toto auto. To je v pohode toto. To má nitro, to je to. Ideme vyskúšať sa prejsť po meste. Toto auto má takú jednu výhodu, že je to vlastne, že to je neprestrelné, ale toto. Keby sme sa tam zasekli, tak toto... Ja vám to som ukázal, počkajte. Áno. Nie. Áno, teraz. Vidíte, tak by som sa dostala hneď. Len to auto... To auto bolo, že najviac som sa o ňo bála preto, lebo to je vlastne najdrahšie auto, ktoré som kedy mám. Nevyzerá tak, ale tuning stal veľmi ťažko a ja som ho kupovala také pomalé auto a teraz je strašne rýchlo, čiže aj toto auto nemalo podsvietenie, som ho tiež vytuningovala tak do neprestrelného. Čiže tiež toto auto ma stálo tiež veľa. Čiže ja by som vlastne navrhovala ďalšie video. Ďalšie video bude reakcia. Napíšte mi dole do komentára, akú chcete reakciu na Bouchala, na TV Twixa. Urobím, označím, poviem vo videu toho človeka, kto mi to tam napíše do komentára. Prosím ľudia, nezabudnite dať like a video a odber. Veľmi ma to podporí. Prosím, nezabudnite si dať zvonček na každé video, aby vám neuniklo takéto video. Čiže videá budú lepšie, ale zatiaľ hľadám si také, že bude aj merch, lenže merch bude aspoň za takých 100 odoberateľov. Čiže ak budete zdieľať kanál, budete hocikomu posielať, verím, že tých 100 odoberateľov dáme do roka. Čiže ak budete zdieľať kanál, dávať ho všade na story, na WhatsApp, na statusy, určite dosiahneme ten počet 100 a budete mať merch.
za najaktívnejšieho a najviac komentovaného týpka vlastne ten dostane vlastne merch zadarmo, ktorý vlastne proste musí okomentovať video a keď postne merch, on bude mať vlastne Sigma Boy 3000 bude mať zadarmo merch, ja postnem vlastne na jak sa to volá, na postnem video, že merch vyšiel a napíše komentár, má teda za polovičnú cenu merch. Čiže takto sa tu s vami lúčim na výhľad na Los Santos. O chvíľu to bude výhľad na GTAčko 6. A ešte vám chcem povedať, že nebojte sa, toto nebude posledné video, budú aj lepšie a budete ma lepšie počuť a budete ma aj vidieť. Čiže budem mať webkameru, len na to si musíte počkať. Na to musíme mať aspoň tých 100 followerov. Čiže čaute.